sa to, nám to tu natáča, presne tak. Aj teda, keď sme netrafili priamo s tými tureckými aerolínami, kam sme mali. Nuž, ale cesta je jasná. Všetky cesty vedú do Aquaparku či Auparku. Ale prechádzame rieku Dunaj, tu sme už dneska videli, keďže sme prechádzali cez Bulharsko, Rumunsko, kdekade, Maďarsko. Lietajú tu okolo nás koberce BMW. Nového typu, nového raženia, čo má ešpeze. Inak by ma zaujímalo, že kde tí Turci majú v tých tureckých aerolínach na tých kobercoch ešpezetky. Že fučí tam dobre. Čo si z toho robí prdel? Však ja mu stiahnem tie brigádnické hodiny na minimum. A ďalšie nás obieha nejaký turecký Turbo. Turbo si daj sa. Turbo. Náš Turbo. Zo Zafíry. Dobre vidíš Zafíra Turbo. Turecká aerolínia, hovorím ti, ne? Je to veľmi zaujímavé toto. Áno, a už teda vchádzame na parkovisko. Áno, tu vidíme hotel A, to je ten most Apollo, ktorý bol druhý na svete postavený tak, že ho naložili na lode, otočili ho, prišrobovali ho a hotovo. Trvalo im to 10 hodín čistého času. A McDonald, vážení cestujúci, o chvíľku sa ho vidíte v krajine chemickej továrne. McDonald nám presne vám dajú zlúčeniny, cukru, škrobu, lepok. Meso, čo sa teda hovorí tomu, že je to cheeseburger, pritom je to zlúčenina chemického E, je tam E1, E2, E3 a takto pokračujeme do E562. Je to veľmi dobrá strava. Ja ju používam v prípade, že mám žalúdočné problémy a to takým štýlom. Dám si 2 cheeseburgery, jednu studenú dvojdecovú kolu podotýkam. Za pol hodinku mám úžasný pocit, keď na záchode sa stretávam tiež s takým niečím, čo vyzerá jak ten cheese vnútri, tiež to tam tak naukladám na tú záchodovú micu, potom sa na to pozriem, prikryjem to 2 rolkami toaletného papiera, chutné, a potom to pošlem elektronickou poštou, vodnou poštou priamo do podunajských biskupy, do čističky vod, z ktorej potom pijú sliepočky, ktoré potom zase zabijeme, zase ich potom zožereme a toto je kolobek života. Tak toto chodí. Teraz by som poprosil našich klientov tureckých aerolín, aby sa pripútali, lebo chádzame práve do pivnice s kobercom. A tu už nebude signál. Není signál. Kurva, fakt tu není signál. No dobre, brato, musíme šoferovať.